Čaute a vítajte na kanáli Po stopách Prievidze. Áno, dnešný diel bude úplne iný ako tie predchádzajúce. A nie je to spôsobené len tým, že je vonku naozaj riadna kosa. Ako ale môžete vidieť mikrofón v mojej ruke, napovedá to, že dnešnými hlavnými hrdinami budete vy. My už sme zo pár videí o Prievidzi natočili, ale chceme si zistiť, ako dobre poznajú Prievidzu jej samotní obyvatelia. Tak poďme na to. Vedeli by ste mi povedať, ktorá prievidzská budova sa môže píšiť tým, že je jednou z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe? Určite budova kostola, si myslím. Výborne, a ktorého? Ja ich volám, že Dolný a Horný kostol. Tak, ktorý z nich? Dolný. Ten, na ktorý sa teraz práve pozeráme. Áno, áno. Takže piaristický kostol, alebo teda kostol Najsvetejšej Trojice. Výborne. Aká budova stala podľa legend na Marianskom vršku, kde sa teraz nachádza Marianský kostolík? Tak to vôbec. Vôbec neviete. Mala byť podľa legend prepojená aj s Bojnickým zámkom a bola to naozaj významná budova v Prievidzi. Tak to nič. To nič. To vôbec. Bol to Prievidzský hrad. Nevadí. Aj Prievidza mala hrad. Tak som sa dozvedela niečo nové. Tak pánovi z Bratislavy dáme nejakú jednoduchšiu otázku, áno. Vedeli by ste povedať názov aspoň jedného kostola v Prievidzi, ktorý sa tu nachádza? Piaristický. Výborne. Aspoň jeden. A viete, koľko takých historických sa tu dokopy nachádza? 3. Tak výborne. Vedeli by ste povedať hlavný symbol mesta Prievidza? Čo sa nachádza na jeho erbe? Viem. Ja iba viem, že tie erby ukradli. Erby ukradli a... Viete, čo na nich bolo, na tých erboch, čo ukradli? Zviera. Joj, ja by som to asi zvieraťom nenazýval. Je to anjel s krížom v ruke. Úplne v poriadku. Dobre, tak úplne jednoduchú otázku by som vám dal. Vedeli by ste povedať, ktorá prievidzská stavba sa môže píšiť tým, že je jednou z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe? Neviem. Ale malá nápoveda. Malá nápoveda, kde práve stojíme? Pri akej budove? Tento kláštor, ako sa volá, kostol? Vedeli by ste aj názov? Nie. Piaristický kostol. No vidíte, že viete. Viem, keď ste mi povedali. Vedeli by ste mi povedať, že taký najhlavnejší symbol mesta Prievidza? Na erbe ho máme. Čo máme na erbe? Vyhľadaj to. Ja je som Prievidzan rodený. Milamér. Ťažko, ceste stanky nie je vidno. Ceste stanky nie je vidno budovu. Neviete povedať? Anjel? No výborne, anjel, trafili. Tak vedeli by ste mi povedať základné tri farby mesta Prievidza, tri kolóru Prievidzku? Ja skúsim, že zelená, žltá, ale neviem potom tretiu. Taká neutrálna. Bielu by som dala. Výborne, tak tímovo ste to zvládli celkom. Tak zapojíme do nášho videa aj stankárov a samozrejme aj našich ochranárov prírody. A ako ochranár prírody by ste mohli vedieť napríklad, že koľko parkov má Prievidza? Oficiálne. Aj otázky a bez odpovedí zase. Dva parky. Tri parky, aj skotňa. A ešte jeden by tam bol, oficiálny? Lesný park a mestský park. No. A park skotňa a? Oficiálny názov. Park pred úradom práce sociálnych vecí a rodiny. Je to jeden zo štyroch oficiálnych mestských parkov Prievidza. Ako sa volá toto námestie, na ktorom práve stojíme? Námestie Slobody. No, výborné, tak až nebudete vedieť. Z titulu toho, na akom mieste sa práve nachádzame, vedeli by ste povedať, po akom významnom maliarovi sa volá naša najnovšia galéria v Prievidzi v Mešťanskom dome? Aha. To vám asi nepovieme. Skúste sa pozrieť trošku doprava. Je tam taká plaketa. Po Imrichovi... Vysoč. Imrich Vysočanta. Výborne. Dobre. Chvíľku to trvalo, ale dobre ste prečítali. Vedeli ste, že v Prievidzi máme jednu z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe? Nevedela som. Nevedeli ste. Nie. A ste priamo z Prievidze? Áno. Tak ja by som povedal, že okolo nej chodíte celkom pravidelne. Neviete ani tak povedať, ktorá sa jedná? Je to tesne tuto za nami budova, taká vysoká, jeden z kostolov prievidzkých.
Diaristický kostol. Výborne. Dobre, tak zohrievacia, veľmi ľahká otázočka. Viete, ako sa volá toto námestie, na ktorom práve stojíme? Námestie Slobody. Výborne. Podľa ktorej známej prievidskej osobnosti je pomenovaná najnovšia galéria v Mešťanskom dome? To som čítala minule, ale moment. Viete, kde sa približne nachádza tá galéria? Tu. Tuto hneď, takže poznáte ju aspoň. V Prievidzi máme aj veľa národných kultúrnych pamiatok, ale vedel by si povedať nejakú národnú technickú pamiatku Prievidze? Fú, tak na to sa momentálne asi necítim. A cestuješ vlakom? Ani nie. Ale určite chodíš okolo vlakovej stanice? To áno. Tak hneď vedľa nej je Rušňové depo, je to jedna z národných technických pamiatok mesta Prievidza. Aké sú tri hlavné farby mesta Prievidza? Biela, žltá, zelená. No tak toto bola rýchla odpoveď. To som vám nečakal tak rýchlu odpoveď. A vedeli by ste nám ešte povedať, aká významná historická cesta viedla cez Prievidzu, vďaka ktorej sem vlastne prišli všetci remeselníci a Prievidza sa vybudovala? Myslím, že to bolo nejaká zlatá cesta alebo také niečo. Áno, výborne, zlatá prievidská cesta. No tak tu vás bolo ťažké nachytať. A viete, na akom námestí sa práve nachádzame? Námestie Slobody. Slobody. Výborne. A iba taká doplňujúca, že je to jedno z koľkých prievidských námestí? Z piatich? Výborne, výborne. Vôbec som nevidel tú ruku za kamerou. Dobre, tak jednoduchšia otázka. Vedeli by ste povedať, na akom námestí sa práve nachádzame? Na námestí Slobody. Áno, áno. To bola rýchla odpoveď. Tak by ste mi vedeli povedať aj nejaké ďalšie námestia v Prievidzi? Približne aspoň, že koľko ich máme? 5. 5? Nejak 5. Myslím, že to by mohlo. Kameramanka mi to tu kází tie odpovede. Dajte aspoň názov aspoň jedného. Alebo kde sa nachádza to námestie, stačí povedať. Tak pred piaristickým kostolom je jedno také. Výborne, tu som aj nečakal takú odpoveď. Námestie piaristov sa volá. Vedeli ste o tom, že Prievidza má jednu z najkrajších barokových stavieb v strednej Európe? No a to bude zase otázka, že aká, že? Aká otázka, aká stavba to je? Uh-huh. Baroková. Baroková, áno, áno. Baroko, nie je to kostol na Svätej Márie? Či to nie je? Taký tu nemáme. Skúste si tipnúť. Je po ňom pomenované aj námestie pred ním priamo. Uh-huh. To kameraman nápoveda. Mariánsky to nie je. Je to kostol Najsvätejšej Trojice, inak povedané aj piaristický kostol. Piaristický, áno. Ale určite ho poznáte. Áno, jasne, bola som tam nedávno, takže. Aký je hlavný symbol mesta Prievidza, ktorý sa nachádza aj na erbe? Aniel. Výborne, a čo drží ten aniel? Trojkríž. Kríž. Trojkríž som ešte v slovenskej histórii nevidel, ale áno, je to kríž, naozaj. Prievidza má aj veľa národných kultúrnych pamiatok, ale vedeli by ste mi povedať jednu národnú technickú pamiatku, ktorá v Prievidzi je? Tak to ste ma zaskočili, netuším, čo by mohla byť tá technická pamiatka. Chodíte vlakom alebo okolo vlakom? Chodím vlakom, áno. Tak to by ste mohli vedieť, depo. Taká budo... Ako? Depo? Železnica? Výborne, Rušňové depo, jedno z národných technických pamiatok mesta Prievidza. Tak ostaneme ešte pri symboloch a vedeli by ste povedať nejaké tri základné farby mesta Prievidza, na vlajke ich máme? Zelená, žltá a biela. A biela. A biela. Zase kolektívne to zvládate celkom. Dobre, a ešte takú, poznáte prírodu Prievidze? Trošku. Trošku. Tak vedeli sme povedať, koľko parkov má Prievidza oficiálnych? Dva. Názvy? Lesopark. Aký? Mestský. Mestský park. Trafili ste dva zo štyroch. Ešte máme park Skotňa. A pri súsoši Cyrila Metoda máme taký s výborným názvom park pred Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny. Vedeli by ste mi povedať základný, hlavný symbol Prievidze na erbe? Ja to neviem tak povedať. Ja tam tuším, že taká modliacich svety, alebo... S krížom? Áno, môžete sa skúsiť obzrieť. Áno, anjel. Takže... Modliaci sa anjel s krížom. A keď už sme ešte pri tom symbole, vedeli by ste povedať aj prievidské farby, také tri základné. A nápoveda, keď sa pozriete tam na mestský dom, tak tam visia. Však zelená, biela a
čierna? Žltá. Žltá? Žltá? No. Dobre, výborne, no. Výborne, ale že ste to vy, lebo vy to celkom ovládate, tak ja by som vás ešte zaskočil možno jednou otázkou. Pri Vidzi máme aj historické slnečné hodiny. Vedeli by ste povedať, na ktorej budove ich nájdeme? To ste ma zaskočili druhýkrát. Ale keď mi poradíte alebo pomôžete. Je to jeden z troch kostolov. Takže keď prvá správna odpoveď bola dolný kostol, tak teraz bude správnou odpoveďou horný kostol. Výborne. Trošku kamera napovedala, jak som videl. Áno, ale to vôbec nevadí. A názov toho kostola náhodou? Aspoň teda náš taký, jak ho mi Prievidžania volá. Nevadí, farský kostol. Farský. Ďakujeme veľmi pekne. No. Určite sa ale dozviete aj viac informácií v týchto prospektoch, takže nech sa páči. Ďakujem pekne. A prajeme príjemné sviatky. Aj vám šťastné, veselé. Tak keď neviete, tak možno sa niečo dočítate aj v týchto prospektikoch o Prievidzi. Ďakujeme vám, že ste sa zapojili a no. Prajeme príjemné sviatky. Aj vám. Dovidenia. O nich sa, o tých kostoloch aj národných pamiatkach dočítate aj v týchto brožúrkach. My vám ďakujeme za to, že ste sa zapojili. Naozaj ste veľmi dobre odpovedali a prajeme vám príjemné sviatky. Ďakujem veľmi pekne aj vám, krásne Vianoce prajem. Ďakujeme veľmi pekne. Dozviete sa niečo o Prievidzi aj v týchto prospektoch, keďže už tu nebývate, a my prajeme príjemné vianočné sviatky. Aj vám podobne. Ďakujeme. Pekné sviatky. Tak, máme dotočené. Neviem povedať, či to bolo úplne ľahké alebo nie, ale určite som rád, že o Prievidzi vedia aj cestovní návštevníci mesta. O to horšie, že ju veľmi nepoznajú aj samotní obyvatelia mesta. Teda neviem povedať, či robím svoju prácu dobre natáčaním videí po stopách Prievidze. Preto určite dajte odber na náš kanál. Zdieľajte, lajkujte, komentujte, nech sa dostane medzi čo najviac ľudí a Prievidžania sa naučia o svojom krásnom meste Prievidza. Prajem vám príjemné prežitie vianočných sviatkov a vidíme sa v novom roku 2023. Čaute. Dobre. Ja to na konci pokazujem. Morovia nie, to sa nie... Trojičný, pardon, tak teraz som sa ja pomýlil, pardon. No dobre. Budete slávni. Ale okolie je pekné. Len škoda, že cyklotrasy tu nie sú. Že tie sú také drsné, ale okolie je pekné. No, plánke tu na váš kanál, že? Poznáte. Výborné, tak teraz si uveríme, že ste pozerali všetko.